V dnešnej časti vedoteky sa pohráme s farebnými plameňmi a taktiež s dôkazom kationov kovov v roztokoch. Plameňové skúšky slúžia na orientačné dôkazy prítomnosti kationov kovových prvkov, ktorých prchavé soli charakteristicky sfarbujú plameň. Takýmto spôsobom môžeme dokázať napríklad prítomnosť kationov alkalických kovov alebo kovov alkalických zemín. Pri plameňových skúškach pracujeme s nasýtenými roztokmi. Nasýtený roztok je taký roztok, v ktorom sa rozpustená látka za daných podmienok už ďalej nerozpúšťa. Na prevedenie plameňovej skúšky potrebujeme platinový drôtik, ktorý je na konci stočený do kruhu alebo očka. Pred samotnou skúškou platinový drôtik ponoríme do kyseliny chlorovodíkovej a vyžíhame v plameni kahana. Tento postup opakujeme niekoľkokrát, až kým nevidíme, že drôt nefarbí plameň. Následne drôtik ponoríme do skúmaného roztoku. Nakoniec z drôtika sa nanesie vzorka, ktorú umiestnime do vonkajšieho okraja nesvietivej časti plameňa. Pozorujeme farbu, ktorá sa objaví. Vidíme, že lítne zlúčeniny farbia plameň na karmínovo-červeno, zlúčeniny sodíka na žlto-oranžovo drasalné kationy na fialovo, dvojmocné kationy ako soli bária farbia na bledo zeleno, strontnaté na červeno, vápenaté na tehlovo červenú a meďnaté na krásnu zelenomodrú farbu. Ako to funguje? Každý prvok má svoje charakteristické emisné spektrum. Podľa energie, ktorá je potrebná na excitáciu elektrónu na valenčnej vrstve, vieme určiť frekvenciu svetla a taktiež farbu svetla. Keď sa excitovaný elektrón vráti späť do základného stavu, uvoľní sa energia vo forme svetla. Vďaka tomuto princípu vieme na základe farby plameňa od seba odlíšiť jednotlivé prvky. Dnes ste sa naučili, na akom princípe fungujú pestrofarebné plameňové skúšky. Budúci týždeň si zrealizujeme pokus Chemická záhradka, ktorý je taktiež plný farieb a dokážete si ho vytvoriť doma v poháriku.